Dobrý. Ja by som tu mal mať 2 lístky na meno Crazyera, ne? Chodíš na brigády? Jeden, áno. Ďakujem. Môžete mi zavesiť, prosím vás. Ďakujem. Takže nazdar šrederi, vítajte pri novom videjku. Dneska sa nachádzam na otváračke bikeparku Jasenská. Je to môj lokálny bikepark. Kto sleduje môj Instagram, tak vie, že som tu bol aj párkrát brigádovať. No a dneska si ideme užiť tú prácu, čo sme nakopali a teším sa na dnešný pojazd, takže poďme na to. Takže ideme prvú jazdičku hneď z rána. Enduro 2. Predo mnou je Adam Kuka, ktorý je na bajku prvýkrát túto sezónu. Brzdy mu nebrzdia. Ale je to také mazľavé. Fuj. Uj, ty kokos. Nepríjemné. Ani mne, ale. Počkaj, teraz kam? Počkaj, to čo sme? To kde sme, kámo? To je ten nový trail? Toto som ešte nešiel. OK. Tak sa zvedavý, čo to tu je. Nejaký skočík. Je to ešte také mäkké. Blativé. Pekné. Spojené. Ale drží to. Lebo je to low mic. Fuj. Yes. Čistý som bol. No do pičky. Hack to flat. Čauko. Mazľavo. Send it. Hej, doprava, sem. Hej, tak mi povedali, že doprava. A nič iné tu není, takže... A tu je to suchšie normálne. Jak je to vonka otvorené. Ešte je to také lenivé, tým, že tá tráť je nová. Mäkké. Ale tu je to fakt suchšie. Oproti tomu, čo bolo predtým. Kokos križovatka. Ale dobre to je, páči sa mi to. Jaj, to som nespravil najlepšie. Istá klopka. Slengy to netrafil. Ty kokos, to šimika na to maglajze. Fuj. Tento skok sme tiež robili. Ty kokos. Fuj. Jak mi zobralo predné. Aj tu nás sme čisto nakopali. Ty kokos, nemal som rýchlosť. Som to moc nedoletel, nevydalo. Už naskoč, prosím ťa. Ale kokos, on prišiel. Čau, staroba. Čauko. Priatelia, nakoniec stupienka. OK. To som... Dobre. Si ma ojebal. Som šiel za tebou. Si nešiel po trati.
Lepšie je to po trati. Klopenka do klopenky. To pekne. Dobre. Mal som z toho strach. Z tohto mám zase strach, ty kokos. Prvý som skočil iba. Som to tam prepálil. Dneska to idem prvýkrát. Dobre. Troška rýchlejšie. Fuj, to je nepríjemné tam. Uj, šmíka to, ty kokos. Dali si rokáčik a ideme na veľké stovky. Mareček, krásny vypík. Trocha mi ušiel. Akurát na dopad. Drážka je príjemná. Dobre boys, tak idem ja už domov. Hej, skočil si ju? Hej, všetko kámo. Dobre, díky za potiahnutie. Dobre, vidíme sa. čauko. Čauko. Tak šrederi, toto všetko z dnešného videjka. Nakoniec som poskakal posledné záverečné skoky, keďže ma Marek roztiahol. No a ak sa vám dnešné videjko páčilo, tak budem dať za like, odber a vidíme sa pri ďalšom šialenom videjku. Čus!